Táto naša Zem je skutočne zaujímavé miesto. My ľudia tu žijeme svoje životy a denne sa nám stávajú najrôznejšie situácie. Sú to zázraky, náhody, lekcie. Nech je to tak alebo onak. Našim najlepším priateľom je často práve viera. Viera v to, že všetko bude zas dobre. Viera v to, že všetko zvládneme. Viera v to, že všetko sa deje pre nejaký vyšší duchovný zámer. Niekto verí vo vesmír a energie, ďalší v Boha. Počuli ste už príbeh o holičovi a starom mužovi? Čítal som ho kedysi dávno v jednej knihe. Starý muž chodil každý mesiac k svojmu holičovi. Keďže bol už dosť starý a triasli sa mu ruky, vždy šiestý deň v mesiaci zasadol do holičského kresla. S holičom zvykli debatovať o rôznych veciach. O susedoch, o osudoch ľudí, o úrode, o počasí. A dnes padla téma Boh. Viete, ja v žiadneho Boha neverím, odvetil holič. Starý muž sa začudoval a spýtal sa ho na dôvod. Bol totiž silno veriaci. Jednoducho neverím. Veď sa stačí pozrieť okolo seba. Všade sa má smrť, choroby, nešťastie. Ak by Boh existoval, toto by nedopustil. Starý muž sa nechcel hádať a radšej prešiel na inú tému. V jeho vnútri ho to však škrelo. Potom, ako vyšiel z holičstva, uvidel na ulici bezdomovca. Sadol si na lavičku hneď oproti holičstvu. Bol celý špinavý a mal zanedbané vlasy a dlhú špinavú bradu. Starý muž sa vrátil k holičovi a hovorí: Prišiel som vám povedať, že holiči neexistujú. Holič sa zasmial. Akože neexistujú? Veď ja som jedným z nich. Chodíte ku mne celé roky. Ste sa asi zbláznili na staré kolena. Muž sa len jemne usmial a pokračoval. Podľa mňa neexistujú. Lebo ak by boli, nechodilo by toľko zanedbaných ľudí po uliciach. Nemali by špinavé dlhé vlasy a brady, ako napríklad ten bezdomovec pred vašim holičstvom. Mladý holič sa ohradil a povedal, že samozrejme, že holiči boli, sú aj budú, ale že ich ľudia prehliadajú. Jednoducho sa tak rozhodli. No práve, presne tak je to aj s Bohom. Ľudia ho z vlastnej vole prehliadajú. Aj preto je toľko utrpenia. Boh nám ľuďom totiž nesľuboval život bez problémov. Nesľuboval dni bez bolesti, radosť bez utrpenia. Alebo to, že vyjde dúha, aj keď nebude pršať. Slúbil, že bude vždy s nami. Aj vtedy, keď budeme mať ťažké dni. Lebo jeho svetlo je všade. Mladý holič sa pousmial. Niečo na tom možno bude. A ako to máte v živote vy? Veríte v niečo väčšie? Čo je to? Ak áno, ako sa vaša viera prejavuje v každodennom živote?